Takže dneska tady byl Adam, takže jsme dlouho kecali s Adamem o spoustě věcí, mám tě samozřejmě pozdravovat. A zmiňovali jsme tě i v podcastu, protože jsme se bavili, mimo jiné, ve 2 hodinách jsme se bavili, tak ve 2 hodinách jsme se mimo jiné bavili o tom, jaký instagramový content nám v České republice v tom jako gastrofood světě chybí. Tak říkal, že ho právě baví to, jak ty jsi kreativní a že to je vlastně jako zajímavý. Protože jsme se shodli na tom, že vlastně to, co vzniká v České republice, tak je takový jako hodný, takový, že to všechno takový jako klasický, pěkný, čistý. A tak já to robím pěkné a čisté. No to jo, a víš, jako, že lidi prostě jako furt pečou ty klasické stejné věci a furt prostě jako vařejí ty stejné věci a že vlastně jako nikdo není takový, jako že by v tom měl trošku jako víc chuti, víc jako takovýho jako splashe, džusu a tak. A tak jsme si povídali o tom, jaký třeba content máme rádi v zahraničí. A třeba přesně mi Adam říkal, že má rád spoustu jakoby třeba kuchařů zahraničních, který jako dělají prostě jako karibský jídlo a indický jídlo a podobně. A vlastně říkal, že občas, když něco takového třeba natočí k sobě na kanál, tak to lidi prostě nezajímá, protože si prostě jako neudělají doma jako srílanský curry. To neviem, no tak ja sa snažím robiť všetko tiež, akože od všetkého, ale robím to také surovejšie, no. Tak by som to nazval. A vlastně jsem si takovou vzpomněl, že o něčem podobném jsem se bavil se Šimonem Kánem a on mi přesně říkal, že jako hrozně jako vychytává ty recepty a jede prostě úplně jako mega sofistikovanou věc a pak říká, no ale stejně nejvíc jako zhlídnutí mělo moje vepřový na kmíně s knedlíkama nebo něco takového prostě jako úplně jako obyčejného a jako z prostýho. Presne, ako asi aj funguje to, akože ja rád pozerám aj jeho videa, ale vlastne je to také akože už taká vyššia gastronomia, no. Je to akože zložitejšie a vlastne podľa mňa tí ľudia si chcú, neviem, niečo jednoduché. Já jsem se, jenom jsem se Šimona ptal, jaký je recept, nebo jaký Instagram Reel mu zabral nejvíc času, protože mě zajímalo, jak dlouho stříhá ty věci a tak. A mi říká, nejvíc času mi jedno video zabralo 6 týdnů. A já co? Jsi 6 týdnů stříhal? Teď asi nakladal toto kapustu, nie? Ano, přesně, jako, že si nakládal prostě zeleninu a že mu to jako kvasilo a podobně a že reálně prostě jako si vymyslel recept a jel ho jako krok po kroku a trvalo to 6 týdnů, než natočil ten content, než mu to všechno jako uzrálo a než to celý jako zkomponoval a to je samozřejmě už jako psycho. To je brutálne. A jak dlouho to by trvalo nejdelší video, co jsi zatím udělal na svůj Instagramový účet, který máš kolik? 4 měsíce? Nie, dlhšie, od decembra, podľa mňa decembra tak nejakých 7-8 mesiacov si myslím, alebo neviem koľko. No, a je to, najdlhšie mi trvalo asi 2 jedlá, to bolo pre Bena, čo som robil, takú polievku, ktorú sme robili podľa, ako sa volá. To bola krabia polievka, ale tým, že on je vegán, tak to bolo vlastne celé rostlinné. A to mi trvalo dlhšie, ale to bolo asi tak 2 dní, maximálne 3, lebo som tam vyrábal rybiu omáčku, vlastne nemôže byť z rýb. Takže som to robil z rôznych kombu a rôznych húb a tak ďalej, čo som našiel, že ako sa vyrába vegánska. Chcel som si ho kúpiť, ale samozrejme ju nemali nikde, takže som si ju vyrobil a potom, lebo je to akože dôležité v tom recepte. A potom som robil taký dezert, čo bola trošku aj chyba, lebo nie som... Dezerty asi si treba vyskúšať dopredu a robil som ho úplne, že na prvýkrát a ešte ma točila pri tom televízia. Takže to mi trošku urobilo také, že nakoniec to vyšlo super, ale bolo tiež takto teplo. A tým, že to bol čokoládový koláč, kým som ho preniesol a všetko, tak sa to proste celé roztopilo. A nevyzeralo to pekne, ako chutilo to super, bolo to brutálne, ale vyzeralo to nie moc pekne, čo som vlastne nebol nadšený. A to trvalo 3 dní vlastne výroba. OK. Takže u mňa to nie je až také zložité. Ja skôr ako tie recepty sypem za sebou, niekedy za deň urobím 4, fakt. Že ja som dokážem za deň fakt spraviť 4, za týždeň niekedy 8, do toho mám vlastne 2 ľudí, čo si natočím. Okay. Takže ako ja mám ako tých receptov strašne veľa natočených a skôr už ma prestanú, nie že baviť, ale vlastne keď ich mám, ja neviem, mesiac stojí, lebo akože mám nejaký interval vydávania a stojí mi tam a ja už mám nejaký nový equipment alebo niečo, tak ja si hovorím, že to asi aj nejdem strihať, že to buď natočím zase znova, alebo tak. Takže skôr to mám takto, no.
OK. Tak jo, úvod. Čau, moje jméno je Radim Steska a ty právě teď posloucháš nový díl Trade Show podcast číslo 90. Pokud tě baví Trade Show podcasty, odebírej na YouTube, dávej like na YouTube, odebírej na Spotify, na Instagramu a na tradeshow.cz kupuj nový trika. Mým dnešním hostem je Patrik Gemeš. Čau, Paťo. Čau. Jak se máš? Fajn, teplo. A tak ty si zvrátil z dovolení, kde bylo ještě větší teplo. Asi hej, ale bol tam voda. No. More. Ale hej, super sa mám, no. Tak super, tak jo. My se známe strašně let, nevím, proč jsem to v telefonu přepsal na Patrick Place, ale to byl Patrick Place. Patrick Place. Známe se strašně moc let, ale primárně jsem si tě dneska pozval proto, že ty jsi před pár měsíci, a tak jsem si to řekl, před 8 měsíci, a založil Instagramový účet Patrick Place, z ničeho nic tam máš 70 000 followerů. Ještě ne, ale skoro. Ale skoro a velmi pravděpodobně, až ten podcast bude vycházet, což bude za chvilku, tak už tam 70 000 followerů budeš mít a skáče ti to hrozně rychle. A tím, že já jsem teď poslední dobou dost pracoval jako s influencerama z food a gastroscén, tak mi všichni říkali, ty vole, to je úplně nejlepší účet, to všichni hrozně sledujeme. A já jsem si úplně v duchu říkal, překonujte, Paťo. A pro mě to jako, byl jsem jeden z těch, pro který to jako nebylo žádný velký překvapení, ale vyskočilo ti to z ničeho nic prostě velmi rychle. Jo, no. Jak to vlastně vzniklo, ten nápad, nebo jak to vzniklo, že najednou prostě ti tolik času zabírá to, že vaříš recepty a že nevaříš jenom pro sebe, ale i pro různý známé osobnosti? No a jak to vzniklo? Vzniklo to tak, že ako už dlho pozerám vlastne na Instagrame a baví sledovať rôzne tieto ako keby ľudí, ktorí varia. A fakt si na tom ujíždím a ja vlastne varím stále a dosť často aj varím, čo ma niečo, keď uvidím, tak som to chcel vyskúšať. A tak, takže vlastne bola inšpirácia na ten Instagram a celkovo si hovorím, že veď varím každý deň, tak by som to mohol niekedy aj ja vyskúšať a dať na Instagram, ale to nenapadlo mňa, pretože to nebola úplne komfortná zóna. Okay. A že by som to akože chcel takto dať. Aj doteraz to nie, akože už je to úplne v pohode, ale stále vlastne mám problém rozprávať do videí. Preto tam nemám nikde ani napríklad, že by som to komentoval, aj keď by som chcel vyskúšať asi časom, alebo aspoň mám nejakú predstavu, ako by som to chcel, aj trošku do toho dať ten voiceover, ale stále to nie je úplne tak, že sa cítim úplne komfortne v tom. Ani to vydanie nebolo úplne komfortné a vzniklo to tak, že v práci vlastne môj šéf Peter povedal jeden týždeň, že si nám dá taký úkol, občas nám dá také ako keby úkoly, že máme si skúsiť dať na Instagram niečo, pretože my akože sme Social Park je vlastne, pracujeme s influencermi a vlastne so sociálnymi sieťami, tak povedal, že či každý nech si vymyslí niečo a nech vlastne ten týždeň skúsi dať na Instagram niečo, s čím vlastne nie je nejako úplne komfortný. No. Okay. A to vlastne sa viem, že tak príležitosť, OK, vyskúšam to, dal som si jedno video, prvé to bolo asi fašírky alebo niečo také. A dal som to tam a hneď to malo akože super úspech, pretože ma zdieľalo veľa známych, veľa kamarátov a vlastne boli takí akože nadšení, lebo ma poznajú, že vlastne varím a vedia o tom, ale boli prekvapení, že som dal vonku video. Aj keď mi ako dlho hovorili, že mám niečo také podobné spraviť. Takže hneď to video malo do zhliadnutia priebehu týždňa som tam mal okolo 300, 400 alebo 500 followerov, čo bolo akože super a bol som z toho sám prekvapený. Potom som robil hneď druhé video, tretie, akože v nejakom rozostupe a potom som začal postupne pridávať, no. OK. A přemýšlel jsi ještě na něčím jiným? Když jsi přemýšlel tady na tou výzvou, tak bylo ještě nějaký jako jiný téma, na kterém jsi zvažoval, že jsi dneska, jsi dneska mohl být jako gamer, co streamuje na Twitchi nebo něco takového a místo toho si vybral jídlo? Hranie vôbec, to by som musel asi moje deti natočiť, lebo oni vedia hrať, ja nehrám žiadne hry, absolútne som úplne v tom, že vôbec neviem. Proste level lama. Úplne. A vlastne aj všetko, čo mi ukazujú, ja iba pozerám, že aha. Jedine, čo viem im zaplatiť nejaké tieto kredity alebo tak, ale to je všetko. A to je asi maximum, čo urobím ja v nejakých hrách, no. Takže nebyl tam žádný jiný koncept videí, než to, do čeho si šel nakonec. Ono to mohlo byť hocičo, ako keby, ja neviem, možno si presne dať nejaký video, iba alebo nejakú storku s voiceoverom, keď to nie, ale ako napadlo ma toto, že vyskúšam to a hovorím si, veď dlho na tým aj ja rozmýšľam, že by som chcel postnúť nejaké video a uvidím vlastne, či ako to bude fungovať. No. Hneď som si myslel nejaký, tým, že vlastne robím grafiku a tak som si robil hneď akože niečo, čo by sa mi páčilo, tak som robil, že Patrick Place. Hneď som si k tomu robil aj logo, sa mi tak zdá, som si na iPade nakreslil a
mal som akože hotový Instagram a išlo to, no. OK. Jak probíhalo nahrávání prvního videa? Jako, dělal jsi nějaký jako research, jak udělat takovýhle video, nebo jsi do toho šel prostě jenom s takovou jako čistou hlavou, víš, jak se dělají videa, prostě co děláte u vás v práci, tak si prostě vzal telefon a šel se to natočit. No práve toto bol ten problém vlastne, teraz som si to uvedomil, že stále som rozmýšľal nad tým, že budem robiť videá, ale problém bol v tom, že nemám úplne najlepšiu techniku, nemám dobré statívy, nemám akože peknú kuchyňu, ktorú by som chcel, že tak počkávky si ako prerobím napríklad dosku, si kúpim nejakú krajšiu, kúpim si nejaký stôl, kde to budem točiť. A vlastne toto boli vždycky iba také veci, ktoré ma od toho oddialovali. A toto bol skôr taký popud k tomu, že urobím to proste punkovo a uvidím, že čo. No a vlastne ja som nemal ani statív, nič, že niečo som mal iPhone a to bolo všetko, no. A nerobil som si ani research, akože mám nasledované tie videá a vedel som, čo ma baví, tak si hovorím, že mám možnosť to vlastne položiť na linku, ten telefón, nemal som ani statív, položil som to na, ako keby otvorím si dvere od skrinky, tam to iba položím tak, aby to bolo vyrovnané a vyzeralo to dobre. A začal som variť, no. Takže jsi to dal prostě jako jenom si se tam položil nahoru na tu linku, zapnul si nahrání, podíval se jenom, jak to vypadá. Ja to vidím stále, akože takto, takhle, keď sa pozriem, tak vidím, čo natáčam. Aha. A to bolo všetko. A druhá vec bola, že vlastne keď robím nad digestorom, tak som povyťahol digestor, položil to na digestor a točil, no. Takže... A vôbec než žádný jako svetlo, nic prostě... No akože ja mám takú, že reálne pod linkou mám takú nejaké ledku, ktorá je trošku dožltá, ale vyzerá to v pohode. Ja. A prvé video som točil práve že v nejakom peknom slnečnom dni, takže mám akože reálne cez deň svetlo tam dopadá. Absolútne som práve že nič neriešil. Toto bolo jediná vec a potom som rozmýšľal, ako to zostrihám, no. Jo, OK, to znamená, že jako úvodní rada pro každého začínajícího content creatora, prostě si vezmi telefon, polož si to na kuchyňskou linku a můžeš začít točit. Presne tak, no. To bolo, no, je to tak, no. Že nemáš sa vyhovárať, proste zober si to, čo máš a vyskúšaj to, no. OK. A nevedel som ani ako strihať, kde budem strihať, postupne, už som to mal natočené, tak som to urobil, no. To první video si pak teda dál stříhal v telefonu nebo prostě v nějakém programu a si dál? CapCut alebo niečo také si myslím. Alebo, a to bolo free asi, alebo aj to je free doteraz, neviem. Alebo možno si to platím, ani netuším. A vlastne v tom som to robil, no. Chcel som to čo najjednoduchšie, aby mi to zabralo čo najmenej času. Vlastne môj cieľ je ako venovať tomu vareniu nie až tak veľa času, ako to má napríklad Šimon, ale akože záleží mi na tom, aby to bolo chutné to jedlo a vlastne plné chuti, aby to proste aj vyzeralo dobre na tom videu. A vlastne to je akože podstata toho. OK. A když tak jako rychle cvičíme o těch 7 měsíců zpátky, tak když dneska si točil video, jestli si třeba dneska točil nějaký video? Dneska nie, alebo kedy som, nie, teraz v Bratislave u Miša, keď som bol u Jakšu, tak som točil 2 videá, lebo som tam mal 2 ľudí. Jedno úplne náhodné, lebo ma pozvali do televízie, do nejakej rannej show a si hovorím, tak akože tohto typka by som sa mohol spýtať, čo chce, tak som sa ho spýtal. A bol to vlastne aký, on predtým bol v nejakej, čo to bolo, Superstar spevák. A teraz sa robí ako redaktor alebo reportér, tak som sa ho spýtal a dal mi nejakú vec. A tu som vlastne u Miša pripravil. No. Okay. No a teda dneska, když točíš ty videa, tak jak moc se změnil ten setup od toho prvního videa, kdy jsi položil telefon na kuchyňskou linku? Vôbec. Takže máš to furt stejně. Vôbec, no. To isté. Jedine, čo sa tam zmenilo, no equipment iba. Akože mne dosť záleží na tom, aby to vyzeralo fakt dobre. Takže od začiatku, ako ja mám, alebo som mal nakúpený dobrý riad, alebo riad, ktorý vyzerá za mňa dobre, alebo sa mi páči. Misky, nože, všetko. A vlastne toto mi príde, že aj keď pozerám na tie videá, čo sa mi páčia, tak to je ako základ, no. Okay. Že akože nemá tam nejakú škaredú po babke misku, akože aj to je pekné, ale musí to mať proste ako to sedieť. Aj teraz sme boli vlastne v Taliansku a mali sme na 2 dní prenajací taký barák, lebo kamarát tam mal loď a je to fakt, že mesto, kde nič nebolo, tak sme sa tam našli nejaký Airbnb, jediné, čo sa dalo. A bolo to, ako keby som prišiel ku babke fakt, že barák starý, taký zatuchnutý trošku, všetko nádoby, ale to nádoby malo to čaro práve, že to vyzeralo dobre, bol tam obrus taký plastový, ale s kvietkami vyzeralo to super a keď som to ako celé tam dal, tak som tam urobil presne basic bagetu, recept, hneď som to zostriel a hneď som to dal vonku, no. Tak vlastne vyzerá to, akože za mňa to musí vyzerať dobre, samozrejme, že chutiť.
Takže prostě v tom je to úplně jednoduchý. No, kromě vlastních receptů si vlastně pak začal do toho jako ještě přidávat to, že si začal vařit pro lidi. Tak to byl nějaký jako další přirozený nápad, nebo ti dal někde jako tip, že začni vařit jako pro lidi tady v tom formátu, který ty dneska máš, že na začátku videa vlastně jenom za někým přijdeš, zeptáš se, co by chtěl udělat za jídlo a ty to prostě uděláš? Vzniklo to, nie. Ja som vydal tie videá a oni tam vlastne, malo to nejaký priebeh a už tam akože mal som napríklad 2000 followerov, 3000 followerov a išlo tak postupne, že denne mi pribudlo tak 15-20 ľudí, 30-40 a rozmýšľal som, že ako to urobiť, posunúť ďalej, aby vlastne to nejako organicky viacej rástlo. No, tak som akože sledoval rôzne videá. Pomohol mi ako dosť. Jakša zo začiatku mi ako repostoval v rôznych aj teraz mi akože vždycky pomôže repostne a vlastne to dosť siahne, ako dostane nejaký boost. Potom rôzni kamaráti, ale rozmýšľal som, že čo urobiť a videl som, nie je to akože úplne môj nápad, videl som takého Korejca, alebo čo to je, taký typek a on robí práve toto, že sa ľudí spýta na ulici, priamo na ulici sa spýta ľudí, že čo by chceli uvariť a on im to urobí a im to hneď predá, alebo hneď. Kvázi tak, ako to mám ja, že malo by to byť ten deň, co mi ja plánoval a nie je to možné. A on to má tiež takto urobené, ale on to má z toho dôvodu sa pýta tých ľudí, lebo ako vychytáva rôzne etnika a varí rôzne jedla, ktoré by si normálne neuvaril. Čo vlastne aj z mojej strany bol super akože ťah pre mňa, pretože kopec tých jedál by som vlastne ja len tak si neuvaril. A sú to veci, ktoré ma vlastne nutia variť nové jedla. No. Takže to bolo ako keby nejaká prvá myšlienka, keď som to u neho videl, že poď, budem sa aj ja pýtať. Najprv som rozmýšľal, že budem chodiť takto presne basic, príjem za kvetinárkou, alebo neviem, za smiatiarmi, alebo za niekým, čo myslím si, že by tiež fungovalo a stále to aj chcem robiť, ale ako potom som si hovoril, že ako poznám veľa ľudí okolo seba z tej rapovej ako keby sféry alebo rôznych, proste z práce rôznych ľudí, ktorí majú dosahy na Instagrame, tak si hovorím, že idem toho využiť trošku. No. Ako bol to trošku aj taký kalkul, alebo nie kalkul, no taký ako... Tak je to kalkul v tom jako nejlepším možným slova smyslu prostě, jako chceš dělat nějaký svůj projekt a prostě potřebuješ, aby se to dostalo mezi co nejvíc lidí, tak jdeš prostě mezi své kámoše. A vedel som, že ich mám akože veľa, tak prečo to neskúsiť, no a jo, a ešte do toho som čítal takú knihu, že ako si svoje ciele splniť. A to bola jedna z prvých vecí, čo som si tam napísal, ako keď som čítal tú knihu, tam si máš napísať nejaké svoje ciele. Jedna z prvých vecí, čo som si aj napísal, že akože osloviť proste človeka niekoho a ísť do toho, no. OK. Tam byl první, byl Izo nebo Nick? Izo bol prvý, potom bol Jakša sa mi zdá a niekto, no. A to, no, presne. Izo Mando si dělal nějaký rámen? Jo. A to je tiež akože vtipné, lebo tam mi ľudia hneď písali do toho komentárov, že rámen sa nedá rýchlo urobiť, lebo on povedal, že dám si rámen rýchlo. Akože to bylo rýchly, ale tak nejak to povedal. Ja to ešte aj často strihám, tak niekedy to úplne ľudia nepochopia. A ono to bolo tak, že ja ho poznám a chodíme do toho istého fitka. Okay. A už sme sa veľakrát bavili, lebo on už videl predtým moje nejaké fotky rámenu a tak ďalej, čo som dával, čo robím. Ja robím akože fakt často, lebo Oliver, starší syn, má strašne rád rámen, tak to robím dosť často, čo do mesiaca 3-krát. A on to vždycky videl a vždycky mi písal, že to chci, ne? Alebo že musíš mi to doniesť ako do gymu, alebo tak. A presne ako som čítal tú knihu o tých cieľoch a dal som si to na papier a vlastne bol som v tom gyme, zrovna tam prišiel on a si hovorím, keď som docvičil, že vlastne teraz to je tá príležitosť, tak rovno som išiel za ním a hovorím mu, že keby som ti bol uvariť jedno jedlo, čo by to bolo? A on, že ramen, že to bylo rýchly, ne? A bolo, no, tak to prebiehalo ako prvý recept. OK. A v těch prvních receptech jsi se teda fakt snažil ještě dělat, jako, že to byl ten stejný den? To znamená, že tomu Izovi to fakt ještě donesl zpátky do toho fitka? Ja to práve, že mám... Od začiatku by som to chcel mať, lebo pre mňa je to najpohodlnejšie, lebo sa toho zbavím a nemusím na tým rozmýšľať. Ale od začiatku to bolo u neho práve, že hneď odchádzal do Pardubic, alebo neviem kde, do Karlových Varov, že bude dlhšie preč. Mal nejaké turné a hovorí, že o týždeň alebo o 2 hovoril, že môže byť v Prahe, takže sa stretneme vlastne u chalanov, u nich v štúdiu. A tam som to doniesol, to bol zrovna nejaký koncert mal predtým v Sasazu alebo niekde, tak som mu to predtým doniesol.
A jedine hneď potom som mal Jakšu asi o týždeň a on práve, že som bol ráno u nás v práci a hovorím si, že jasne, musím to aj s Jakšom natočiť. Takže som mu hneď sa spýtal. Čakal som úplne iný recept, že u niektorých ľudí aj ako, tak predpokladám, čo si asi dajú, pretože ich poznám dlho. U toho Iza som si bol 100% istý, že si povie toto, takže to bolo v pohode a vedel by som mu to asi aj pripraviť aj v ten deň, ale on proste hneď po gyme odchádzal preč, pretože ja mám vždycky vývar uvarený v ladničke, nie vždycky, ale dosť často mávam v ladnici vývar ako vlastný urobený, že ja si ho urobím cez víkend a mám ho tam proste 4-5 dní, lebo ja ho hneď zachladím a mi to proste vydrží. Takže by som to vedel potom urobiť, ale robil som to až o 2 týždne. A ten Mišo vlastne bol u nás v práci a potom vlastne odchádzal do Bratislavy. Vedel som, že odchádzal okolo 6 z hotelu a predpokladal som, že si dá urobiť tom yum polievku, ale boli to vlastne fašírky, jeho najobľúbenejšie jedlo a to je akože basic, to je vlastne hotové behom 40 minút, podľa mňa som to mal. No. OK. Bylo to tvoje nejrychlejší delivery? Alebo akože, neviem, možno aj hej. Ako tých receptov už toľko veľa, že si neviem spomenúť, ale je to možné, no. Akože ale ten istý deň som mal veľa receptov som robil. Okay. Akože minimálne 10 som ich robil, že v ten istý deň. Jak moc si to naboural běžný režim zaměstnaného člověka v agentuře lomeno táty od rodiny a tak? Ako v pohode, ako jediný ten problém je presne, že keď som to chcel ten istý deň akoby odozdať, tak je problém, že často mám prácu, alebo v tej práci musím, alebo mám meetingy, proste dohodnuté fotenia, mám nejaké veci a nejde to urobiť, lebo niektoré recepci presne si proste ten čas zaslúžia, no. Že potrebuješ minimálne proste 3-4 hodiny na niečo a ako nie vždycky je to možné, no. Ani, ja už teraz som si uvedomil, že presne keď niektoré jedlá chcú zložitejšie, chceš nejaké lepšie suroviny, tak to musíš vlastne si zohnať, pobehať trošku a urobiť to proste tak, ako to má byť. Takže ako, keď je to možné, urobím to v ten istý deň. Keď to nie je možné, tak sa dohadujeme a dovážem to ďalší deň, no, alebo keď je to možné. OK. No a jak moc velký vlastně výstup to byl mimo tvojí komfortní zónu? Jak ten content připravovat, tak především to už jenom jako natočit ten jakoby úvod, že jít za tím člověkem, zeptat se ho na tu kameru, co by si dal k jídlu, protože ty si vlastně říkal, že to pro tebe bylo jako náročný úplně na začátku, tak je to pro tebe dneska už vlastně jako rutina, protože zároveň vydáváš už i videa, kdy jsi sám před kamerou, což jako taky vlastně na začátku vůbec nebylo. No musím trošku kvôli nejakým veciam, ale snažím sa, no. Nie je to úplne stále komfortné, ale snažím sa a učím sa. OK. A počkaj, aká bola otázka? No, jak moc veľký je to výstup z komfortní zóny točiť s lidma, že... To úplne není problém, alebo fakt, že je to na 90%, sú to všetko ľudia zatiaľ, čo ich poznám. Takže ako nie je to úplne problém, vieš, ako, ja neviem, kohokoľvek z tých ľudí, čo som mal, tak ich poznám dobre, tak ako Nintendo a vedel a hneď aj viem niekedy, že proste Nintendo bol ze mne projekt nejaká akcia, vedel som, že tam budú s Nobodym, tak si hovorím, tak sa ho tam spýtam. No. A proste sme kecali normálne a hneď som sa spýtal. Skôr ako problém mám občas, že na to zabudnem, že to vlastne robím ako, že nezabudnem, ale som s človekom, ktorý by bol zaujímavý napríklad a ja tým, že ho tak dobre poznám, ako ty si povedal, že ty mňa poznáš, tak ťa to nenapadlo, tak ma to tiež nenapadne. Až potom si doma hovorím, že prečo som sa ho nespýtal, že vlastne to je zaujímavý človek, ktorý vlastne akože má okruh ľudí, ktorých zase ja môžem akože podchytiť a mohlo by to fungovať. A zabudám, no, občas. To je úplně v pohodě, si myslím, že zabudáme. Pro koho bylo nejtěžší teda uvařit? Říkal jsi ten Ben Kestovo a krabí polévka bez kraba. Co dalšího bylo jakoby challenging pro tebe? Tak Kika, jak sa volá? Ďurišová? Ona si dala vlastne to fife spraviť, čo ani nebolo tak zložité. Ako ja si robím vždycky research na tie recepty, ako dosť dobrý research, lebo chcem to mať research, pretože to chcem mať autentické vždy a chcem to mať čo najlepšie. A toto FIFA som vlastne nikde nedohľadal, žiadne recepty, ako keby na YouTube alebo na Instagrame. Ja hľadám väčšinou primárne, že hľadám si
na Instagrame, na YouTube recepty, občas knižky, ak ich mám také doma s týmito receptami a urobím si 5-6 receptov, pozriem si ich vždycky, napíšem si nejaké tie suroviny, čo tam idú, ale vlastne ani nepíšem, lebo ja relatívne ma to tak baví a viem si to nejako tak predstaviť, že mi to zostáva, toto mi zostáva celkom v hlave, že viem si to nejako dať dokopy. A vlastne som zabudol, čo hovorí. Co dalšího bylo těžkýho z těch receptů? No, že si robím ten research a potom to poskladám. No a na to FIFA vlastne som našiel asi 2 recepty, ktoré boli také o ničom. Tak som akože hľadal aj nejaké výrobné, ako to robia, ale to sú nejaké tajomstvá. Jasne. A nakoniec som si vlastne hovoril, veď som si kúpil, rozrezal to, videl som, že to je proste silný karamel spodok, to viem spraviť. Dobrý karamel, potom je tam vlastne náplň z nugátu. To som si našiel, tiež recept na dobrý nugát, aby som si spravil a potom je to zase zaliaté čím je to, karamelom a na vrchu iba čokoládová taká tečka a oriešky teda lieskové. A samotné, keby toto FIFA by nebolo ťažké urobiť, ale ja som si povedal, že urobím niečo viacej a chcel som robiť vlastne taký z odpáleného cesto, taký francúzsky šú sa to volá, že ti nie, robia to vlastne aj v SK, aj všade možne. Ty to rozrežeš, máš to duté znútra a potom to naplníš rostnou náplňou, zavrieš a dáš. No a to som chcel urobiť presne, že som si robil karamelový ako keby to cesto. Do toho som urobil to isté, čo to bolo? Do toho som spravil nie karamel, ale aj to z tých oreškov, ten nugát. Potom som si robil takú karamelovú penu dokola, oriešky a zavrel to celé. No. Ale tým, že bolo fakt takéto teplo, tak celé to dopadlo. Čiže to zní jako, že se to muselo dělat jako několik hodin, že to zní jako... To som robil 3 dní, lebo tamto cesto, musí sa to chladiť. Najväčší problém, s čím mám presne, je vlastne s veľkou chladničkou. Potreboval som veľkú chladničku a mrazničku, ktorá mrazí rýchlo, alebo nejaký šoker. Bo veľakrát vlastne na tomto mi to sa spomalí aj teraz. Vlastne predčerom som v tej Bratislave si dal urobiť zmrzlinu. Ten človek a presne, že jediný čas, ako zmrzlina nebolo zložité urobiť, ale to, aby to tú konzistenciu dotiahlo, lebo nemal som ani stroj na to. Hneď som si našiel, ako najrýchlejšie urobiť zmrzlinu v domácich ako keby podmienkách a išiel som podľa toho, čo som našiel a bolo by to super, keby som mal 1,5 hodiny navyše. No. A bylo nějaký jídlo, který si ti jako nechtělo dělat? Že třeba jako, že by to byl jako nudný recept, nebo nezajímavý recept, nebo naopak něco takového komplikovaný, nebo vlastně naopak třeba jídlo, který ty bys jako si nedal. Že jako je nějaký jídlo, který jako nemáš rád a že kdyby tě o něj někdo poprosil, tak by se ti nechtělo dělat? Asi nie, že nemám rád. Mám rád aj vnútornosti, ale nie som v nich úplne, že 100% si neverím. Takže keby nejaké ledvinky alebo niečo si dali mozoček, tak mám akože problém ani nie to pripraviť. No akože dal by mi to viacej času zabrať, aby som vlastne to urobil tak, aby to bolo dobre. No. To isté som mal problém s tým, že s tou polievkou pre Bena, pretože som absolútne nevedel, ako to má chutiť. Našiel som si aj strašne veľa, som si našiel receptov o tom a som si to naštudoval. Strašne veľa hejtov mi prišlo, že to nie je vietnamské, že som to robil zle, ale ako ja stojím za tom, že to bolo dobre, pretože mal som to naštudované od Vietnamcov priamo, ako to robia. Jedinú vec viem, že som tam dal pak choy, pretože som nemal perilu alebo niečo a mal som to doma a vedel som, že niečo zelené sa tam hodí. Viem, že pak choy nie je úplne vietnamská zelenina, ale hovorím si prečo nie a upravil som ju tak fakt, že chutne a hodilo sa mi to do tej polievky a Ben povedal ako v konečnom dôsledku, že to bolo akože totožne ako si tom pamätá z tej jeho obľúbenej reštaurácie. Takže som bol akože extrémne rád aj cez to, že som to proste nikdy neochutnal, tú polievku. A to bol z jaký restaurace? Kde on strával? On chodeval tunak, už je zavretá práve, že oce Stromovka, tak tam bola nejaká takáto vegánska, kde to robili, že vraj najlepšiu v Prahe a vlastne bol to taký akože smutný, lebo tam skončilo, neviem. Nenapadlo ti třeba do ZAU jako vyzkoušet něco takového podobného, aby si věděl, jak takováhle věc chutná? Protože vím, že Ben Kristoval hodně chodí do ZAU. Ja aj nie. Ako ja neviem, no, nenapadlo ma to ani v tej
nejakom časovom strese alebo v tom, ako to mám, tak ani nie, no. A co bylo první, co tě napadlo, když jsi objednal takovouhle polívku? Jako řekl jsi, že what the fuck, jako krabí polívka bez kraba a bez rybí omáčky, jak to mám jako udělat? No, nevedel som to vôbec predstaviť, mám aj vlastne fotku niekde, on mi to hneď googlil, hneď mi to ako ukazoval, že čo to je. A tak som si to odfotil presne a musel som sa naštudovať. Ale ako nejako... A mal som asi predstavu, lebo chodím často do Sapy, ale tam som to tiež nevidel. Bundria sa to volá. Bunrio. OK. A jaký máš další takovýhle jako zajímavý jako zážitky právě s těma lidma? Kdo si objednal něco, co si jako fakt jako vařil úplně poprvý? Vlastně, což možná teda říkáš, že jako může být spousta lidí. No, väčšinu jedal. Ako dosť veľa, iba tie, čo si ja robím, alebo tie recepty bez tých ľudí, sú často také, čo... A vlastne nie ani. Ako veľa receptov je, čo robím, hej, je pravda, že robím na prvýkrát, no. Ale tak akože také klasiky, ako je napríklad Adamovi, keď som robil, on chcel knedlu s vajcom, tak to robím často. A tam som si tiež povedal, že to je tak basic jedlo. Nie, že by sa mi to nechcel robiť. On povedal, že to chce mať nejako vypimpované, tak som sa snažil to spraviť tak, aby to proste aspoň niečím bolo zaujímavé. A predtým som nikdy nerobil knedlu. Knedlík, takže som ako poprvýkrát robil knedlík si priamo na to, aby som vlastne urobil tú knedlu s vajcom. No. OK. takže vidíš tam jakoby i možnost toho kontentu, že to můžeš posouvat ve stylu Šimona Kána, který si prostě jako na strouhanku na obalování udělá vlastní rohlík, ten si upeče a pak ho prostě jako rozdrobí na strouhanku. Až takto ďaleko, akože páči sa mi to a tiež som akože videl viacej takýchto accountov, ktoré takto fungujú. Páči sa mi to, ale asi až takto úplne... Keby som mal toľko času, tak možno áno, ale nemám toľko času. Úplne vždycky. A tiež rozmýšľam teraz napríklad nad tým, že ty si hovoril, že čo je také nudné alebo niečo. Akože nič mi nepríde nikdy nudné. Kamarátka Mária si teraz dala robiť hranolky, ale aj to bolo práve že výzva, lebo hranolky robím tiež na nejaký postup, ktorý je podľa Heston Blumenthal, alebo on to robí na 3 akokrát, alebo už väčšina reštaurácií to tak robila, ale on bol jeden z prvých, ktorý to tak začal robiť, že si to predvaríš, schladíš, upečieš, schladíš a upečieš tretíkrát. On má, sa mi zdá, že 3 myšelinky alebo 2, ale on robí skôr takú, že on vždycky fyziku do toho dával, aby čo najlepšie tie recepty boli z toho urobené. A podľa neho som to robil tie hranolky klasické, ale on napadá tiež, že chce to mať nie úplne klasické, ale že mám to nejako vymyslieť, aby to bolo zaujímavé. Tak som hneď napadlo to Putin hranolky, ale za to som úplne tiež čas nemal, tak som si vymyslel také, že s mladým mesom rovno, kúpil som hlúzovku Goudu na to, zapiekol to celé a urobil som jej klasické hranolky a potom ešte takéto extra, s tým, že vlastne ona chcela k tomu kečup, no. Takže je to aj tak, vieš, že hranolky, basic vec, ale potom už jsou to akoby skoro 3 jedla, no. Tak zrovna hranolky jsou jako docela jako velká výzva, protože že všichni milujeme hranolky z McDonaldu, které jsou prostě úplně basic, ale pak ty hranolky můžeš dělat jako na milion různých způsobů a podle toho, v čem je smažíš, jestli je smažíš, přesně, jaký topping na to dáš a to se docela jako vykličkoval z tématu hranolky s kečupem. No ako vždycky sa, aj keby to bolo nejaké nudné jedlo, neviem, tak sa snažím urobiť to zaujímavé. Aj teraz si vlastne môj syn Oliver, teraz ma napadlo, že ich sa spýtam, lebo oni nikdy nechcú byť akože vo videách a tak. Aha. A teraz sa mi povedali, že by asi aj chceli, tak som sa ich pýtal, čo by chceli. A ten Oliver povedal, že má strašne rád ramen, čo mu robím často a teraz chce strašne skúšať, ako to vidí na Instagrame, tie instantné rameny rôzne. Takže si vybral, že chce akoby, že instantný carbonara ramen, čo vlastne robia aj v Japonsku, ale oni ich nerobia instantné, a on chce instantný, no povedal. Tak tiež rozmýšľam nad tým, že ako to urobiť, aby to vlastne bol len cáčok a vysypem tak nejako zaujímavo, no. Tak som si práve vymyslel, že si urobím vlastnú slaninu aspoň a uvidíme, no. OK. A u těch hranolek s kečupem mě napadlo, že jestli tebe nenapadlo udělat si vlastní kečup. Jo, dělal si vlastní kečup, OK. Je, lebo napadá, že s domácim kečupom, takže kečup som robil, no. A to bolo tiež tak, že vlastne toto bolo, v ten istý deň sme robili, ona si to vypýtala, tiež tu bola v Prahe a ja som bol v práci ešte medzi tým a mal som na to celé nejakých, ja neviem, 2 hodiny. A akože domáci kečup, keď chceš fakt urobiť, tak robí sa úplne inakšie, ako som ho ja robil, ale
vo finále to bol fakt dobrý kečup a vydržal mi v ladničke, keď som ho potom ešte, ja som ho nesterilizoval, ale som ho akože uskladnil tak, aby bol dobré a vydržal mi ďalšie 2 týždne. No, jak si teda udělal domácí kečup v takovýhle časový tísni? Ja nepamätám. Veľa koreňa, akože viem, že proste také zaujímavé tie kečupy mávajú dosť veľa korení v sebe, takže ja som rozohrial korenie, zomlel som ho, dal som tam nejaké rajčatá ako z plechovky a pasatu asi, plus som tam dal, ja neviem, cukor ten... Třtinový? No, nejaký taký, ešte inakšie sa volá, tak on je taký vyzerá ako piesok a taký je príjemný. A potom ocot a rôzne, ja neviem, cibulu, ananás som tam vlastne dal pre trošku sladkosti. A neviem, to bolo asi všetko. Rozmixoval, prepasíroval a vlastne bol z toho kečup, no. OK. Ale varil som to nejakých 40 minút, tak na takom silnejšie, potom som to redukoval ešte. Bolo to trošku, ako som to rýchlo robil, trošku viacej koreňa, ako by som chcel, preto som tam dával ešte trošku viacej pasety, redukoval som to, dával som tam. Potom som tam dával ešte trošku pomarančovej šťavy, aby to trošku zjemnilo tú chuť a takto, no. OK, to zní fajn. Bolo to super. Super. A pověz mi o tvojí kuchařský experience na Žený víno funk, protože z ničeho nic se najednou objevil jako před lidma, že jdeš vařit a vařil si na Žený víno funk, tak mi vlastně celý popiš, celý, jak to vzniklo, kde vznikl ten nápad a jaký ten den pro tebe vlastně byl. Ťažký. Asi prvýkrát taký dosť ťažký deň. A ako to vzniklo? No oslovil ma Kubo, že či, tiež sme on tu v Prahe stretol, že či to nespravíme, že tam budem variť a že nie. A on, že ale hej. A ja, že neviem. A potom nakoniec sme skončili pri tom, že do toho teda idem. A bol som tam, no. Jaký bylo jako od něj zadání, nebo jaký bylo od něj očekávání, že tam jako jdeš vařit? Nič, on povedal, že je to úplne na mne, že čo si vyberiem a spravím a bude to celé na mne, no. S tým, že ako bolo to ťažké z toho dôvodu, že všetky ostatné, bol tam Big Smoker, Crow Kitchen, boli tam potom Jasaj z Bratislavy, ako to gastro tam bolo super, festival tiež celý super, trošku ako počasie bolo blbé, ale ako ľudia si myslím, že si to užívali, teda myslím si, lebo ja som nejako to nevnímal. A zadanie bolo také, že kto čo chce, to spraví. No a ja som si vymyslel nejaký taký recept, ktorý by som zvládol tam robiť vo väčšom počte. Celé som si to musel vymyslieť, čo všetko si budem musieť požičať, lebo akože všetky tie ostatné prevádzky majú ľudí, ktorí im to pripravia predtým, ktoré majú akože veci, kde si to uskladnia a všetko tieto veci. Ja nemám žiadne Gčka, nemám žiadny stroj, nič. Takže pre mňa to bolo akože dosť zložité celé to ako keby zorganizovať. Trvalo mi to asi 3 týždne, kým som si to nejako celé dal dokopy. Potom som si vlastne uvedomil, že potrebujem aj ľudí, ktorí mi pomôžu. Zobral som vlastne Kevina Veľkého a ešte Adam sa mi sám ponúkol, že či nechcem pomôcť a ja hovorím, že asi ani nie. A potom si hovorím, tak traja budeme lepšie. Ďakujem Bohu, že tam bol, lebo inakšie neviem, ako by sme to dali. A celé som si to nejako naplánoval. Celé som si to musel ako vypočítať. Počítal som nejakých 500 porcií, že chcem predať, takže sám akože neviem, toľko ľuďom som nevaril, takže ChatGPT som zadával na 3-krát, všetko som riešil takto. Potom som naobjednával veci, trošku hlúpo z mojej strany, pretože som to chcel mať fakt, že tip-top, takže ja som nakúpil všetko organické, najlepšie suroviny a v konečnom dôsledku akože nemohol som dať vysokú cenu a ako naučil som sa veľa vecí. No a co bylo teda vlastně to jídlo, který si dělal na Ženou víno funk, ať to dáme jako do správného kontextu té diskuze? Ako 3 jedlá to boli. Bol to tak jak šavarma, kvázi, wrap, v takom chlebe s nakladanou zeleninou, s humusom a neviem, čo to ešte bolo. Potom to bol akoby humus s nakladanou zeleninou a s 2 takými omáčkami. Už som aj zabudol, ako sa volajú. A potom tretie jedlo bolo vegán, akože toto humus. Zadanie tam bolo, že musí byť nejaké vegánske jedlo. A nakoniec som urobil vlastne 2 vegánske a to bol vlastne ten humus s tým ako sa to volajú tie kulky? Falafel? S falafelom a potom bol falafel wrap. A všetko som si vlastne vyrobil v tom počte. Problém bolo vôbec, ako to niekde si urobiť ten prep predtým deň.
Druhá problém bolo to preniesť a tretia vec problém bolo to, aby to bolo vlastne stále čerstvé, takže zohnať rôzne prepravky a tak, aby to bolo chladné, zachladené, lebo predsa len z Prahy dostať sa do Bratislavy a tak ďalej, alebo do Pezinku, mať to všetko čerstvé a tak ďalej. Takže ja som deň predtým si zohnal, kde som to mohol robiť. Tam mi pomáhal vlastne Kevin, to tiež bolo akože podcenené, potrebovali by sme byť aspoň 4 alebo 5, aby sme dali 8 alebo 11 hodín robili prep. Alebo začali sme o 6, skončili sme o 3 a ráno sme o 6 išli tam. Okay. Potom sme vlastne v ten deň, to bolo iba pre ľudí, čo tam boli na Ženevino Funk, tak iba pre nich to jedlo. A to bolo super, lebo to bolo úplne, že basic, že tam bolo, čo neviem, 100 ľudí, alebo ani to nie. Takže úplne v pohode a boli sme tam iba my a ešte nejaký burger. Takže veľa ľudí bolo práve, že u nás. Bol tam vlastne aj ten headliner, asi 3-krát u mňa si brať jedlo, ja som ani nevedel, že to bolo on. Takže som bol z toho, potom som si až uvedomil, až tretí deň, keď som videl fotku jeho, že ako vyzerá. Lebo mu to strašne... To bol Mike Skinner z The Streets? Skinner. To bolo tiež vtipné, lebo prišiel typek nejakej z produkcie a že už bolo akože fakt neskoro, aj dnes tak sme boli my otvorení a že potrebujú ako keby jedlo pre Mikea Skinnera, že je strašne hladný. A ešte predtým, ako sme tam išli, si hovorili, že keď máme čas a stretneme ho, tak sa ho spýtam, čo by si dal. Aha. Samozrejme, že ja som nemal absolútne čas. A tak ma to ako potešilo, ten typek z tej produkcie, nejaký Angličan, akože z jeho, tak som mu spravil 2 wrapy ešte z toho, čo ako som tam mal, lebo už akože toho bolo pomenej. A ešte mi prišiel aj povedať, že mu to strašne chutilo, tak ma to celkom potešilo. Ale headliner bol, neviem, ako sa volá, čo bolo aj tu na Edikte. Má takú známú pesničku. Já nevím, jak on headlinoval na Ženevino Funk. No okej, no a druhý den jste teda jeli už jako ostrý provoz před lidma. A tam to bolo tak, že prišli ľudia, v pohode, fungovanie, taký pomaličký rozjazd, potom začal pršať, evakuovali všetkých ľudí a potom sa všetci vrátili. Ja som myslel, že začnú chodiť na koncerty, ale oni všetci ako ešte tak trochu pršalo, sa dali do toho stanu a začala stať akoby rada. Aha. A tá rada skončila o 3:00 v noci alebo o 2:00. Takže my sme mali non-stop, akože ja som sa bol raz vyčúrať za celý čas a vlastne non-stop vlastne sme išli úplne, to bolo asi prvýkrát, kedy som mal ako fyzicky, som bol úplne skoro na dne. A preto ani nechcem byť kuchár, lebo viem, čo za tým je, že to nie je ľahká práca a tí ľudia to majú akože odmakané a keď nie si zvyknutý, ešte Učko ma akože predtým varoval, že to úplne nedám a takéto, alebo hovoril, že to je akože dosť ťažké. A bolo to ťažké, no. No a teda prodali ste všech 500 porcí, co ste měli? My sme predali všetko úplne, čo sme mali. Ono bolo vtipné, lebo nejako došli tie veci už o nejakej, dosť veľa vecí mi došlo, zelenina nakladaná a takéto. A musel som nejako ešte vymýšľať, ako by to bolo zaujímavé. A vlastne bol tam Tomáš z Big Smoker alebo z Mr. Hodogu a vedel som, že on mal také proste ako keby niečo, akoby koslov alebo niečo také nasekanú zelí. A si hovorím, že to sa tam brutálne hodí, že to máš akože kuracie mäso, zelí, akože fakt dobre natenko nakrájané. Ja som mal také 3 druhy majonézy akože dospravené. A potom sme už robili fakt iba takýto jedlo, ale to sme robili, kým sme to nepravili. Nakoniec sme už dávali iba placky s humusom a nakoniec už iba čisté placky ľudia. Lebo ja som mal potom ešte nakúpené z takého mexického obchodu také veľké placky a tie sme plnili, ale tým, že my už sme ako chceli to aj ako keby ukončiť a minúť všetko, tak sme robili obrovské porcie, fakt. Non-stop, ako to nebolo. A byl to teda tvůj první i poslední pop-up, nebo se chystáš na něco dalšího? No, pop-up bude viac. Ako robil som hneď potom, lebo ja som ešte slúbil predtým asi 3 mesiace dozadu 4 kamarátovi, že mu svadbu spravím. To bola svadba, to bolo tiež vtipné pre 100 ľudí. Akože to bolo fajn zážitok zase. A teraz budú nejaké pop-upy, no. Teraz som akurát mám v Twiste mať a potom možno na Jižáku v Enoteke. OK, to je hezký. A může si vlastně dneska teda někdo zabukovat na svatbu? Nebo to máš jako jenom vyloženě nárazově? To som slúbil fakt asi 4 mesiace dozadu, keď ešte ani ten Instagram som mal nejaký 10-12 alebo neviem 14 000 followerov a fungovalo to trošku inakšie. Ako pre mňa to bola dobrá skúsenosť, dobrý tým ľudí sme tam boli traja a bola to sranda, akože zábavné, ale nie je to úplne to, čo chcem asi robiť, no. Ani cateringy úplne takto, tak no. Je to akože makačka,
A tým, že ja nemám akoby zázemie, kde by som si pripravoval tieto veci, tak to nedáva zmysel. No. Akože cateringy určite rád, alebo niečo takúto akciu, ale muselo by to byť tak, že ja tam prídem a urobím iba to, čo mám urobiť. Ale nie ako keby zháňať si všetko, zháňať si rôzne iba Gčka, veci, všetko proste, je to zložité, no. A nie je to pre mňa úplne časovo zaujímavé. OK. A nenabízí se teda nějaká možnost, že by se najednou začal hnát za snem mít vlastní bistro, nebo mít prostě jako vlastní jako sérii pop-upů, nebo něco takového? Ako tieto pop-upy vyskúšame, uvidíme, ako to bude fungovať. To chcem vyskúšať, ale reštauráciu alebo bistro vôbec neriešim teraz, pretože ako viem, čo je za tým práce a je to proste, je to makačka, no a sa cítim takto dobre. Co tě momentálně baví víc? Grafický designer nebo kuchař? Ako to varenie ma bavilo vždycky som akože fakt od detstva ma to bavilo. Ja som aj chcel byť kuchár, ale rodičia nechceli úplne, aby som bol kuchár. Takže som skončil tam, kde som skončil a ako ten grafický dizajn robím skoro 20 rokov, no, takže mám to také, že to varenie má akože celkom kreatívnejšie pre mňa možno teraz ako ten dizajn, no. Pretože v tom dizajne som už možno trošku taký, a nie že vyhorený, ale proste už som robil toľko veľa vecí, že neviem, no, čo by som musel robiť, aby to bolo úplne, že to, čo mám teraz vlastne s tým varením. No je to akože je to zaujímavé a stále je tam tá kreatíva, alebo aj to vymýšľanie jedál, aj to, ako to striháš, aj ako to všetky veci, tá kreatíva tam stále je, takže ma to baví, no. A jaký jsou další plány s obsahem na Instagram? Protože ty jsi začal jako pak už průběžně jakoby i dělat další a další formáty, nebo další formáty, co se týče toho obsahu. Tak co tě teď vlastně jakoby na tom baví, co máš dalšího v plánu, co dalšího bys tam chtěl přidat? Čo by som chcel pridať? Už neviem, čo tam mám za nápad. Mám tam nápady rôzne. Teraz som začal vlastne robiť to je vždycky, že volá sa to, že room service. To vždy, keď som niekde mimo akože domu, tak sa snažím urobiť si nejaké basic jedlo na hoteli alebo niekde, kde som, alebo na nejakom akože Airbnb alebo niečo. Ale vždycky to skončí nejaký baget alebo tak. A to je z toho dôvodu, že akože rád chodím na tie tržnice, nakupujem tie ich lokálne veci. Takže toto si skúšam robiť a potom ako chcel by som robiť nie akože recenzie na reštaurácie, lebo to robí strašne veľa ľudí, ale skôr taký background tých reštaurácií, ale ako pôjde primárne o reštaurácie, ktoré ja mám rád a ľudí, ktorých poznám a hlavne pôjde o tých kuchárov alebo o tých ľudí, ktorí tam sú, no. A nebude to úplne klasicky, akoby, že recenzia, ako robia ľudia, čo mám tiež rád a je to super, ale úplne do tejto role ja sa nechcem stavať, pretože skôr ma zaujíma vždycky ma zaujímal ten backstage aj v rôznych akciách, aj všade ma, aj to fotenie, keď som fotil často, tak proste ma bavilo tie backstageové fotky a to, tak akože to priniesť ľuďom trošku ten backstage tej kuchyne, no. S tým, že tam bude nejaké otázky a tak ďalej, no. Dokážeš si představit, že to je přesně jako napojený na ambi podniky, na Scott, Učka a toto si pod tím představu. Ako veľa ľudí, presne. Ja mám v tom gastre proste veľa známych a chcem dať akože priestor aj im, čo môže byť ako keby zaujímavé aj pre to okolie. Takže áno, aj v Bratislave mám rôzne podniky a ako chcem to robiť primárne fakt iba tak, to čo ma zaujíma a čo mám rád a nejdem robiť ako keby fakt nejakú osvetu, že toto sú dobré jedlá, alebo sem choď, alebo sem sa chod nájsť, skôr akože dať taký trošku background, pohľad do toho, čo za tým je. S tým, že aj teraz napríklad bol som v Ríme a náhodou sme sa stretli v takom podniku, sme boli, čo bol ako za mňa super, dobre som sa tam najedol, taký moderný a potom sme boli na takom kebabe, čo mi doporučil niekto a tam sme stretli takých Slovákov, ale nejako sme sa nezakuceli a potom mi písal ten chalan, že či som není ako ja, Patrik Plec, a že hej, a on, že super, že si nebol istý a tak. Tak potom hovorí, že on robí súšefa v tej reštaurácii, čo sme boli sa najesť dvakrát a ja hovorím, že super, že mám takýto koncept, že keby som to chcel, že dá sa, on, že jasné, že hocikedy dojdí a natočíme. Takže akože chcem to robiť aj z iných miest, lebo v Londýne mám takéto veci, kde by som akorát dal nejaký takýto background, pohľad a tak, no. Ale uvidíme, lebo je to akože časovo náročné a už si to trošku iný štýl točenia zaslúži, ako to robím ja doteraz, no. Ale jinak pořád všechno točíš prostě jenom na iPhone.
A jaký máš rád podniky v Praze? Všetky. Kam rád chodíš na jídlo? Hej, akože, keď sa chcem dobre nájsť, alebo akože rád veľmi, ako ja chodím stále na obedy, tu v Holešoviciach, ale není toho moc. Tyjo, no, je toho velmi málo. No. Tak řekni mi aspoň jako 4 místa dobrý na obed v Holešovicích. No, ako ja chodím na tie vietnamské a také, ale to nie je dobré, no je to basic, čo vieš, že sa rýchlo náješ. Keď sa chceš nájsť, tak hneď tie ako itery majú dobré obedy, ale nie vždycky sa tam viem vybrať napríklad. A sú tam akože podľa mňa super tie obedy. Potom, do Big Smokeru chodím, ale to je raz za čas, lebo to nechceš mať akože stále. Jasne, pretože to je těžký. No, nechceš mať akože stále. Akože ja chodím v tých dolných Holešoviciach väčšinou. No. Akože keby sme sa premiestnili sem, tak asi je tu viacej veci hore. Potom tam otvorili novú Mexickú a tie obedné menu, niektoré sú super, niektoré slabšie, ale akože dá sa. Je to také, že obedné menu, takže tam chodievam a neviem, no, skončil som úplne. Potom akože fakt rýchle bystra, no, jedine. Není to v Holešovicích až taková výhra na obed, no. Rozmýšľam, čo tam je. Já si myslím, že osada je pořád jako dobrá na oběd, že jako dokážeš tam trefit jako velmi dobrý, lehký, jedlo, příjemný jídlo. Hej, tam chodím vám občas, to je tiež pravda. A potom, keď mám chuť na pizzu, tak na pizzu idem do Slice. A ako zaslúžilo by sa tie dolné Holešovice viacej takýchto podnikov, no. Mně se dá žít jako z osady a ze Slice Baby. Já v tom tak žiju. No. Takže Slice chodím tiež rád. No presne, aj toto je podnik, kde vlastne som sa už dohadoval, že u nich to natočím a tak ďalej, lebo sú to ľudia, ktorých poznám osobne. A zase to je trošku prepojenie s tým, že oslovujem ľudí, ktorých vlastne poznám, aj na to, že im varím. A teraz by som chcel oslovať zase ľudí, ktorých zase poznám, ale nech mi oni ako keby uvaria kvázi. OK, to je zajímavý. A takhle u těch, když se ještě vrátíme k tomu jakoby tvýmu jako klasickému jako konceptu videí, máš vyložený jako seznam lidí, kterým chceš něco uvařit? Vždycky je to náhoda, no. Jo. Takže prostě seš někde venku a najednou je tam někdo známý, tak si řekneš, tomu do zítra něco uvařím. Tak je to. Takže úplně spontánní. Tak to většinou je, no. Koho jsi takhle potkal naposledy? No teraz to... Mariu? Koho? Mariu, potom... Počkaj, nie. Ako ja mám už práve, že dosť veľa ľudí natočené. Aha, jenom to máš vypublikované to video. A nie sú zostrihané, presne. Vypublikované, zostrihané. Koho som naposledy, teraz v tej ranných novinách, v tej televízii, čo som bol. Predtým som tam mal Kristínu Svarinsku vlastne. A to tiež presne, jej som dal jedlo, druhý deň sme sa ešte stretli na káve. A vlastne bol tam Spanky s ňou a jeho poznám strašne dlho. A tiež ma nenapadlo sa ho spýtať a potom vlastne pijeme kávu a hovorím, že vlastne Spanky, jeho som sa spýtal, ale oni odchádzali na chatu, takže mu to budem iba len pripravovať. No. Ale takto to presne mám, no, že proste veľa ľudí a vlastne niekedy ma ani napadne sa ich spýtať. A jak jsi vlastně jakoby došel k prvním lidem, který neznáš? Protože vím, že jsi tam jakoby i jako explicitně zmiňoval, že s pár lidma si se neznal předtím, než jsi se na to zeptal. Bylo to něco jako, zase jako spíš jako náhodného, že si ho potkal na ulici a řekl si, já jsem Patrik Plejc, chtěl bych ti uvařit? No, tak asi počkej, koho si spomínam, že neznám. Evu Farnu som nepoznal osobne, Sofiana som nepoznal osobne. S Evou to bolo tak, že som bol na otváračke nejakého hotelu a vedel som, že tam vystupuje. Ja si hovorím, že by bolo fajn sa aj spýtať, ale ako viem, že proste vystupuje, má proste nejaký, chce si oddychnúť niečo. A hovorím si, že keby som mu náhodne stretol v nejakej akože situácii, tak sa aj spýtam. Ale akože dohrala koncert, odišla, čo si myslím, lebo ja som to chvíľu pozeral a vlastne neriešil som to, boli sme tam... Boli sme potom v takom akože skybare, alebo čo to je. A videl som tam vlastne kamarátku Silviu a vlastne pozerám na ňu a že vidím, že vlastne zo Silviou je Eva. A Silviu poznám dlhšie, lebo k nej sme Zuzka chodila na jogu, ja som tam bol tiež párkrát na jogu a ja si neviem, že keď Silvia ju pozná, tak sa aj spýtam. A Silvia, že jasné, tak povedala, že o čo ide, ona nejak to nepobrala a tak rovno som vybral zase telefón a spýtal sa jej
A dopadlo to tak, že jasné, že bude veľmi rada a že sa mám iba so Silviou dohodnúť, kedy jej to predám. Okay. A toto bolo tiež také zdlhavejšie, pretože ona mala nejaké koncerty tak a nakoniec to dopadlo v pohode. Podobně komplikované to bylo i se Sofianem, že? Protože ten tě vůbec neznal a nevěděl, co děláš. A bolo to tak, že vlastne ja som išiel za Zuzkou, oni mali fotenie v Chaptri u Zuzky v štúdiu, tam, kde ona je. A išiel som za ňou, išli sme do osady na kávu alebo niečo a oproti išiel vlastne Ben, aj s ním, nie? A ja si hovorím, že vlastne Bena poznám, takže v pohode, vyťahol som hneď telefón a točím, že čau, že môžem jednu otázku. On, že nie, sorry bro, že ja nerobím žiadne rozhovory, že prepáč, sorry a zmizol dnuka, nie? Ako dnu a zavreli dvere za sebou. A v tom mi Ben píše, že sorry kámo, ale on fakt nevedel, čo ide, sa zlakol, on je taký, že keď nevie, tak proste ako keby dá takú spiatočku a že úplne v pohode chápem, že to je normálne, že takisto by sa zachoval asi aj ja. Do toho mi píše vlastne Sofian, že sorry bro, ja som absolútne nevedel, čo ide, že ja ťa sledujem, že jasne, poďme to spraviť. Tak vlastne, akože poznám ten priestor, som tam často, takže som tam rovno prišiel a spýtal sa ho a bolo video vonku, no. A to sú vlastne, čo si takto spomínam, sú asi oni dvaja. Teraz mám ešte niekoho Rafal, alebo taký z Bratislavy, jeho ako osobne tiež nepoznám. Strašne veľa ľudí na TikToku si písalo o neho. Okay. A vlastne sme na káve v Bratislave a príde tam za mojim druhým za Ričím, čo jazdí na skate, prišiel on, lebo oni sa poznajú veľmi dobre, sú z rovnakého mesta. A hovorím Ričimu, že toto je on a on, že hej. Že OK, no tak rovno som mu povedal, že ani nepovedal, zase som vyťahol kameru a spýtal som sa ho, on najprv nechápal, tak som ešte dal jeden take, ale akože bez toho, aby vedel čo a povedal mi, no, že čo chce. A píšou ti lidi sami od sebe, že chtějí, aby jsi uvařil, ne? Jako takhle jako lidi z tvojí bubliny, že ti nenapíšou jako přijď za mnou dneska tam a tam? Vůbec, asi ani nikdo, vůbec. OK, tak to je v pohodě. Ale zároveň ti teda jako píšou jako fanoušci nějaký jako typy, komu bys mohl uvařit, jo? Presne. Kdo se tam objevuje nejčastěji? V poslednej dobe PTK, vlastne okay. Patrik. A to je tiež vtipné, pretože on chodí do toho istého gymu tiež. Takže to asi stane niekdy, náhodne. Dvakrát som ho tam stretol vlastne, ale tiež mi to ako nejako nedošlo. Ja. A ako nechceš ani niekedy, vieš, tak skáče na švíhadla, alebo má tréning boxu, tak akože nejdeš hneď za ním, musel by som počkať a niečo. A tiež nie som úplne vždycky časovo, takže mám úplne, ale viem, že tam chodí, takže proste sa to stane. OK. Takže od PTK si píšou? A ja neviem potom ani nikoho. Potom ľudí, ktorých moc ani nepoznám, takže to ani neriešim zatiaľ. Rôzne akože TikTokovi a takýto a rôzne ľudia z tých, jak sa to volajú, tie reality show. Jo. A tak no. Ale ako stále, keď ja ako idem okolo a mám ako strašne veľa kamarátov, ktorých viem, že môžem stále ešte osloviť, no. Takže to neriešim. A ako už nemám ani asi problém osloviť niekoho cudziejšieho. Yeah. Naposledy som bol v Karlových Vároch a tam odtiaľ mám tiež 2 videá napríklad, ale akože všetko boli zase kamaráti alebo známi, takže to nebol problém, ale išli sme okolo Dagmar Havlovej a to bola asi chyba, že som sa nespýtal, pretože bol som pri nej 5 minút, lebo sme mali psa a strašne sa s ním ako keby to tulila a tak ďalej. Asi má rada psy a hovoril som si už 2-krát hlave, že spýtam sa, nespýtam a že nejdem. A to bola možno chyba, no. OK, tak super. Tak jo, takže takhle to jako organicky všechno vzniká a musíš jenom na to myslet. Mysleť, no a niekedy si povedať, asi možno ani nemysleť, iba sa spýtať, no a uvidím, aká bude reakcia a tak ďalej, no. No a je tam teda ještě teda někde na konci i ten koncept toho, že by si vařil pro úplně random ľudí na ulici? Chcem, no akože chcel by som tých smetiarom dať, by som chcel dať tú reakciu, lebo viem, že proste chodia každý štvrtok alebo ako. A určite akože aj rôznym ľuďom presne, no. Tak, vlastně, že Dan Rahman vařil pro ty sekuritáky u nich před barákem často. Kdyby chtěl tip, místní hasiči tady na Praze 7, u kterých bydlíme, jsou vlastně jako velmi sympatický a dá se k ním jako bez problémů dostat, protože mají vlastně otevřeno. Tak by som musel nejaký veľký kotlíkový guláš spraviť, alebo čo také. Dávám ti jenom tipy a možná se to jako může všechno dít? No. To akože mám v pláne, ale mám akože stále toho kontentu toľko, že vlastne nepotrebujem, no.
že je to vtipné, takže a možno keď ešte sa vydám do New Yorku, tam mám kopec ľudí, ktorých by som vedel osloviť, alebo rôzne v LA, takže stále to je také otvorené a nerozmýšľam nad tým úplne moc, nemám ani nejakých vysnívaných. Ako vtipné to bolo také, že si hovorím, keď tu bola, ja neviem, jak sa volá, Dua Lipa, aj to preto, že to bolo všade a nejako ja ju nepoznám, alebo nepoznám ani moc, ako čo robí, ale tým, že to bolo všade a že si hovorím, že viem, že ona má ako rada naturálne vína, chodí proste vonku, vždycky v tom meste a tak si hovorím, že no, to by bolo vtipné, keby som ju stretol a ju oslovil. A bol som aj v ten večer, sme boli v Alme, tak bolo tak akože možno, že by sa tam ukázala, má rada naturálne vína a chodí takto po mestách, ale nebola tam. No, já mám třeba během dnes jsem měl zaplavený celý TikTok tím, jak si lidi dávají fotky s Post Malonem. Dneska nahráváme v době, kdy Post Malone hraje v Praze, když ten díl podcastu vyjde později. A mám plný TikTok lidí, jak se fotí s Post Malonem, protože Post Malone chodí jako po Praze po restauracích a jí na zahrádce. Aha, fakt? Tak možná jako toto by bylo? Toto mi ale úplne vypadlo, že to vôbec je a že by sa to dalo. Aha. A zase ma to vôbec nenapadlo. No. Ako asi by sa to aj dalo, pretože tam hrá Nobody, hrá tam Nintendo. Asi by som sa aj vedel dostať do backstageu, ja neviem, kto to organizuje a spýtať sa, ale úplne som na tým ani neuvažoval, že mi dáš až teraz podnet a neviem, dokedy tu je a tak ďalej, no. Tak možná něco takového prostě jako vyjde úplně jako na random. Ale ako vtipné je presne, že akože aj fotky, čo mám napríklad vždy, keď som chodil z tých backstageov, keď tu bol napríklad Skepta, tak u neho sme vlastne boli celý večer, lebo to bolo vo forume. A dozadu on mal autobus tam zastavený a pušťali tam ľudí iba z esky, lebo oni tam chodia na cigu občas a tak. Takže my sme tam celý čas sedeli vlastne takto že mal otvorený bus, turbus. A vlastne ja som celý večer komunikoval s jeho ľuďmi, čo tam boli. A asi to by bolo tiež nebolo akože problém sa ho spýtať, ale kedy 4-5 rokov dozadu. Takže ja som nič také nerobil, ale tých náhod takýchto je vždycky ako veľa, no. No a třeba Šimona Kána toho si znal ešte už v té době? Ale hovoril som si ešte, alebo Zuzke som hovoril, že veď on je z Martina, to už som vedel, že z Martina, že veď ja ho tu musím stretnúť predsa, nie? Veď ja stretnem ho a niečomu uvarím, nie? A on, akože sme sa nepoznali, neviem, ja som ho sledoval, on mňa, neviem, asi nie. A hovorím si, že určite ho stretnem a vtipné to bolo, že vlastne tej Kristýny Svarinskej som sa pýtal vtedy tiež a až teraz som jej navaril v tej Bratislave. A ideme vlastne za ňou, lebo Zuzka bola dohodnúť, že ideme za nimi na kávu a že sa jej tam spýtam, ona nevedela, že by som sa jej to pýtal a tak ďalej. A išli sme za ňou a v tom vlastne úplne prázdne mesto, lebo to bol štátny sviatok, všetko zavreté a oproti vlastne ide on. Okay. A ja, že čau, že môžem sa niečo spýtať? Že no, a ja, že, ale budem sa to hneď točiť. On, že no, a som hneď pustil a spýtal som sa o nej. A do toho vlastne vidím, ako je tá Kristýna Svarinská, alebo teda išli tak do tej kaviarne istej, že ktorá bola jedine otvorená, tak to bolo celkom také vtipné, no. Takže takhle si proste na ulici stretol Šimona Kána v Martine. Hej. Ale ja som si to akože hovoril, že... Manifestoval si to. Presne, manifestoval. Ako veľa vecí týchto si, nie že manifestujem, ale ako hovorím si, že to určite dopadne dobre, alebo bude. Mám nejaké ciele spísané, čo chcem mať a funguje to, no. Akože dal som si ako jeden z tých prvých cieľov, že keď to začnem robiť, že do konca roka chcem tam mať 30,000 followerov a mám ich 60, alebo 60 mám, neviem. Takže jo, funguje to, no, trošku. Asi si aj niečo naplánovať, mať nejaký cieľ a... A máš nejaký vysnění osobnosti, ktorým bys chtěl uvařit? Neviem, pýtali sa ma to aj minulé, rozmýšľal som nad tým a neviem úplne, no. Pořád tam nikdo není jako ani lokálně, ani kdyby si jako vysnít někoho z zahraničí. Jakože Pýtali sa ma aj na akože ľudí, čo už nežijú a tak ďalej. A tak jsem to úplně jako nemyslel, že nechtěl by si uvařit jídlo Actionu Bronsonovi a pak si s ním dát naturálne víno? Asi, no keď to takto povieš, tak hej. Ale ako ja keď začnem rozmýšľať, tak mám taký blog, že vlastne ma nikto nenapadá. Ako mám toho, jak sa volá, taký na Instagrame, strašne dobre varí. A vlastne on mi je aj veľká inšpirácia. Tiež on si takto šiltovky v kuse plešatý ako ja. Takový ten Kanaďan s takovým veľkým knírem? A stále keby huli. Áno, viem, ktorý ho myslíš. Teraz otvoril novú reštauráciu, vypadlo mi úplne jeho meno. Taky sa nevybavím. Ale ten týpek, cože ho... Otvoril novú značku svoju. Ako jemu by som rád. A skôr ani nie, že by som chcel úplne im variť, ale ako mi sa páčia strašne tie kolaborácie, tie videá, čo fungujú.
Ako ja nemám nič iné na Instagrame, len ako jedlo, hej. Takže bavia ma dosť tieto kolaborácie s medzi týmito rôznymi kuchármi, takže to by som možno, a tiež ako teraz, keď som bol v Taliansku, to a v Ríme predtým, teraz som bol vlastne inde, ale predtým som bol ešte v Ríme a písal mi aj zase nejaký typek, že vlastne je tu táto baba, ktorá varí, ale ja ju sledujem a hovorím, že sorry, že není, ona pred 3 dňami odišla a tiež ako to by bolo super, keby som s tými ľuďmi tam vedel ako keby urobiť ako kolaboráciu. Tak to by sa mi páčilo, no. No, tak super, tak jo, přeju hodně štěstí a držím palce, ať ti ten kanál roste co nejdýl a díky, že jsi přišel do Trejčou. Díky. Tak jo, díky. Som ti ešte donesol niečo. Tak to rovnou ukáž. Čo si donesol? Znám, ale sme sa tak rozkecali. Bagetku som spravil. OK. Tu máš od Bučka. Nejem maso, ale všiml jsem si, že tohoto Petě Buček dělá. No takže ja ti nemôžem aj hadať, lebo ja som spravil takúto bagetku, tak to dám chalanom vedľa. No. Ale krásné, můžeš to ukázat na kameru. Ja som zabudol, že neješ, alebo som nevedel, že neješ maso. No, ne, už pár let. A tu máš nejaký... Som objednal ten drinčík. Ale dám si drinčík, protože tady máme teplo. A skvělý, moc děkuji, že jsi přišel do Trejčou. Pokud se vám ten podcast líbil, tak ho sdílejte, dávejte odběr na YouTube, dávejte odběr na Spotify a trejčo.cz, tam si můžete koupit aktuální Trejčo drop s novýma tričkama a s ještě s jednou novou kšeltovkou a sledujte Patrik Plic na Instagramu. Tak je, díky. Díky a ja moc. Čau.